Mohli by ste nám povedať, aká bola dnes akcia? Takže dnes bola akcia Športové všeličo. Bol to už tretí ročník v poradí, kedy tu prišli žiaci základných škôl 8. a 9. ročníka, ktorí si zmerali sily vo všetkých kategóriách športových, hádzana, volejbal, basketbal, florbal a silové športy. Takže je to v podstate také prezentovanie všestrannosti športu u detí a je vidno, že tí deti fungujú dobre, tak športové všeličo na DSA každý rok, už tretí ročník. Ďakujem pekne. Aj tretie, aj druhé miesto, aj prvé miesto je úžasné, ale ja si myslím, že každý, kto sa dnes zúčastnil tejto súťaže, je svojím spôsobom víťaz. Takže ešte poprosím jeden obrovský potlesk pre nás.